Čaute ľudia, dneska tu máme nové video, som tu s Tribitom. Čauko. Au. A dneska ideme... Si som počul asi tak dve slova, lebo ťa seklo, ale nevadí. Ja, nevadí. Dobre. Pozor! Ježi, Opa. som nechcel. To som nechcel. Nevadí. No a dneska tu máme... vlastne nové video a ideme utekať pred zajacom Bonom. On sa volá tak, že Bon. A nehač tu tie bomby! Sorry, ja nemôžem si pomôcť. No, takže ideme dneska utekať pred Bonom. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A ideme na to. Že poďme. Troška spestriť intro, vieš, musím. Aha. No dobre, tak ideme na to. Pink. No dobre, takže... kde sa ten Bon nachádza? Takže... ideme utekať tomu Bonovi. A... neviem, no utečieme, neutečieme, to uvidíte v tomto videu. Utekaj! Tribit, utekaj! Poď do auta. Počkaj. Poď. Dobre. Nebude ťa zožral. Nie, mňa zožral. Teba Brámy, ale ešte žijem. Už nežijem. Tak... Tribit zomrel. Takže ja utekám. Auto ti ušlo. No tebe uteká. Poďme ho zničiť. Jak to? Odkopol tú loptu. Poďme futbal. Poďme s ním futbal. Jaj, utekaj. Robí Bobik. Asi sa nechce hrať na futbal. Utekaj. Počkaj. Ujo, Bobík, máte nás radi? Dajte follow na náš kanál. Radšej a nie tu nás naháňať. Bobík. Bobík, nahaj ma. Čo by ho mohlo tak zničiť? Neviem. Počkaj, ja viem. Ja idem sem. Poď, otváraj. Poď sem, Tribit. Som. Kde si? Tu. A viem. Alebo chod tam a ja idem tam. Ideme tam, poď. Pozeraj, čo spraví s tými dverami. Viem, on to rozbije. A zdrhaj. Ty kokos. Myslíš, že videl rozchodami, že je taký múdry? On nie je taký múdry, aby išiel rozchodami. A dobre, berem späť. Dobre, berem späť. Bereme späť, dobre. Ja som ho aj džukol. Daj mu bomby. Dobre, toto prestáva byť stranda, poďme ďalej. On sa džukol. Nie. Tu Utekajme mu. na uličky. Kde si? Zase ma kúsal ten sviniar. To fakt. A vidím ťa. Ujo, Ferenc. To čo? On je futbalista, z neho bude Ronaldo Messi. Opa. No však René, on dáva bomby, pozeraj. Mňa to nejde odpáliť, neviem prečo. Ale Ujo, Ferenc, nebuďte taký, podielte sa s nami. Utekaj! Skúsiť dať je už zvyšne. A poďme. Dobre, kde Je ideme? taká budova, do ktorej sa dá ísť. Viem. Opa. Poď za mnou. Ale sme ho stretili. Čo? A on tu není. Išiel. Kam išiel? No to je ešte viac strašidelné, keď neviem, kde je. No A tam je. Kde? Tu. Aha. Ale akú depku. Ale nemá depku. Ujo, chcete sa s nami hrať? Máme bombonky. Cukríky. A tu sú dvere. Poď. Zase Poďme tam. daj znú.
Poďme, zatvor. Ide po nás. Ide po nás. Počkaj to. Poď do týchto dverí. Ale to treba zabarikádovať. Áno, poďme. Zabarikádujme to. Nás strátil, počkaj. A vidíš do cez tie dvere? Nie. Nás strátil, poď. Poď. Nie! Ty vole, Uh-oh. strhaj. Zobral si? Nie, nežijem. Au. Čau. Tu nám je, ukáž. A dobre, už... Myslíš, že vie skákať? Nevie skákať, dobre. Skočím mu na hlavu? To zomreš. Dobre, nebol to dobrý nápad. Jaj. Dobre, ty. To by ho mohlo tak... No, traktor asi nie. Musím ho zraziť autom. Ale naozaj, že mega rýchlo poďme na to aute. Dobre. Prvé sa mi točí hlava. To fakt? Hej, si to videl, čo sa stalo? Tak to musíš vidieť, pozeraj. Čo sa stane, keď sa proti nemu rozbehneš? Kde si? Tu som. Som v okne tam. Idem za tebou. No. Dobre, idem proti nemu plnou rýchlosťou, hej? No tak to som zvedavý, to bude úplná Formula 1. Ale on ide po mne zase. Ide po tebe, no. To si skoro, Zase po mne. To- Toto sa stalo, no. Trip. Žijem. To je to prekvapivé na tom. Naspäť dvere, my sme božek staviteľ. Teraz neviem, kde som. On má úplne na druhý koniec mapy odpadol. Ja neviem, kde som, ja sa tu schovávam pred... Z druhej strany za tebou je. Není, on ma nevidí. No takže... Aj. Tak už vidí. On ma už Poď so mnou. vidí. Poď von. Kde si? Som bol ja. Ale ty si to v Nissane. Ale tento nefunguje, pokazený. Pokazený. Skúsim tu. Dobre. To funguje, sadaj. Dobre, kapotu si motor, nevadí? Nevadí. Dobre, pozeraj, hej. Úplne... žijeme, hej? To Tak- viete, to sú tie staré autá. Hej. Autá. Keď to sú tie staré autá, keď do nich dáte turbo, no. No po mne ide teraz. Daj mu. Nikto... To nikto nevidel, hej? Mňa práve teraz zabil fyzikálny prop pred chvíľou. Fyzikálny objekt. Teba už 3-krát zabil. Keby len 5-krát. Jožo, Pálko! Dohodneme sa, kúpim ti kebab. A kde je? Zase, kde ste šli? No on je tam. A tá gulička boli bomby. Ja, veď on je Ronaldo. No to si dobro... O, aký rýchly. To je to auto, keď si kúpiš z Luníka 9. Som sa zľakol. Toho nikdy nedáme. Ja, že som ťa zabil. Skoro. Môžeš ovládať tú raketu, čo je tam? Ja, nechajte ma. Hej ty. Ohňostroj, petardy, deti moje. Ohňostroje. Ups. My nikdy nedáme toho. Hej. Takže ľudia, zmenil som sa na ňo. A ideme ho zabiť. No tak Rybika! poď.
No skús. Poď sem. Neviem, či ma dobehneš, neviem. Tribítko, poď sem. Dobre, tak toto je celkom scary v týchto hodičkách, to som nečakal. Že sa budem... Tribítko, poď sem. Nie. Dám ti granadír. Ďalej som rýchlejší. Tribít, Hľada. granadír. Poď sem. Ja to mi pomôže, počkaj. Daj! Kartuj! Mám ťa. Tak nič. Neviditeľnosť mám. Takže zabili sme Tribita. Je to smutné. Teraz neviem, ako sa dostanem naspäť. Takže... To, že nedopadne No, dobre. Toto nedopadne dobre. Lada vyhrala. 1-0. Teda 1-1. Takže ocitli sme sa tu zase na spawne a už tu nikde nemáme toho potkana. Potkaníka. Neviem ako vy, ale za mnou ide Tribit a idem asi zraziť. No ukáž. Utekaj. Utekaj. Pomoc! Mamu na pipi! Ľudia, pomoc! Tak Pomoc! ťa zrazí na tejto škodovke, čo sa ti nič nestane, to nie. Pomoc ľudia! Pomoc! No. Vidíte, Tribit sa úplne že nezmenil. No nie. Ty si mi zhodil kameru. Ja. To fakt som ti to... No takže vidíte, Tribit sa nezmenil. Tribit je taký istý, aký bol. Ak to auto hodíš do mňa, Ja tuningujem. Koko, hospodáraj ten nárazník. to je oné. To je tuning Lunik 9. Koky, pozeraj. Hop! A môžeme... Ja ti na to auto chcem vstúpiť. On ide po mne. Zase nebudeme. Dobre, Tokio, drifty. Nie. Nie, Igor. Keby tady malo zrýchlenie to auto, ale to ide... Ja. O, niečne. A nie, nehrávame takto zase. každý deň. Zase odtiaľ, potiaľ. Presne tak. Nie. To čo? Netrafil. Au. Jau! Trafil. No, neviem, či na tomto uvidíš. Neviem. Asko. Keď si bol taký malý tam. No takže... To by bylo pekno z dnešního videa. No. Vybuchnutie auta. Nie. Neboj sa, už nie je zrážať. Už som ťa doskrát zrazil. Spraviť pyramídu z týchto Peugeotov, počkaj. No. Chvíľu to fungovalo, počkaj, si dáme druhý pokus. Takže toto je koniec videa. Vlastne zdolali sme asi, neviem, toho Bona. A Tribit, čo tam robíš? Spravil som pyramídu z Peugeotov. Ja. Jo! Opa. Dobre, zachránil som to.
Čau. Čau. Takže to je koniec videa. Takže čaute. Ak sa vám video páči, nezabudnite like Presne a tak. odber. Čauko. Kus.